Ahojte, ideme na nejaký príbeh spolu. Pozdravujem vás, dúfam, že sa máte dobre. Dáme si nejakú úvodnú energiu. Desať mincí. Máme tu nejakého staršieho pána, ale ktorý je už ako keby na sklonku svojho života. Má tam nejaké rany na tom čele a má tam aj ruky nejaké krvavé. Ale je tam ako keby s tým dieťaťom, hej, naznačená nová generácia, nový život, nový posun, nový druh hojnosti. Predanie niečoho hodnotného ďalšej generácii. No tak dobre, tak sa poďme pozrieť na to. Dobre, nejaké vedomosti tu môžu byť, môže tu byť nejaké učenie, môže tu byť niečo veľmi duchovné. Nejaké tajomstvá, možno nejaké tajomstvo na úspech, hej. Čo tu máme? Milencov. Toto je také krásne. Proste tie zapletené stromy, ale z jedného, ako keby z jedného spoločného kmeňa. Ako keby tu niekto túži naplniť si, že už má všetko, ale túži naplniť tu tie dva psy. Všetci pozerajú týmto smerom. Akože naplniť ten pocit toho, že niekto mi je tak strašne blízky, tak mi rozumie. Je tu nejaký muž, ktorý takto rozmýšľa. Všetko mám, len potrebujem niekoho, kto je ako ja. A možno je tu táto žena práve taká, hej. Možno tých žien má ten človek veľa, hej, ktoré sa zaujímajú od toho muža konkrétne. Ale je tu niekto, kto je ako špeciálna duša, alebo niekto, kto je úplne pasujúci k nemu. Eso mečov. On ju vidí presne, jak ten strom. Ona má doslova tu má tie, hej, konáre z tej hlavy. On ju úplne vidí tak, že tá žena doplňa tú jeho povahu tam. A to všetko, čo on potrebuje, ako keby v tom živote. Možno je to nejaký vdovec, možno je to nejaký človek, ktorý sa sám stará o dieťa a že mu to nevyšlo proste s partnerkou. A má vyhliadnutú nejakú osobu. Táto žena tu nesie so sebou veľa vedomostí, veľa intelektu, veľa
toho, čo ten muž hľadá k sebe. Ako rovnú osobu, hej? Tam ide o to, že ten muž sám o sebe vie veľa. Vybudoval niečo, čo je veľmi hodnotné. Svojou zásluhou, svojou šikovnosťou. Môže byť, že má konkrétne jedného alebo dvoch psov, hej? A vravím, to dieťa tam môže byť. Šestka mečov, štvorka mečov, dvojka pohárov, prebudenie, 10 pohárov. No, takto. Veža, hermit. Jaj, Bože, dobre. Sú tu nejaké rany, ktoré ten človek utržil počas svojho života od určitých žien, by som povedala, od určitých ľudí, od proste veľa sklamaní mohol zažiť, veľa pádov na hubu. A teraz je tu akýsi väžový moment, ktorý tu s tým prebudením, to je súd, hej, 20. Toto je niečo, čo sa tu ten anjel tu vychádza z niečoho ako z starej kože, hej. A on tu teraz sa ako, je tu vznešená energia, je tu niečo vyššie, je tu niečo viac, než len tento hmotný svet. A ten človek to pochopil, hej. To dieťa tam poukazuje na to aj, že on pochopil, že tu sa nedá existovať len v hmote. On pochopil niečo, čo sa týka lásky, pretože máme tu milencov, máme tu dvojku pohárov, hej, a to prebudenie. To nie je len také precitnutie, že hej, ja tak dneska si zmyslím, že ja potrebujem niekoho vedľa seba, hej, dobre. Toto je také ako, tak povrchné, tak proste niekoho chcete na noc, hej, tak vtedy si to tak ako zmyslíte, alebo čo, ja neviem. Ale tento človek tu tým, že má bielú bradu a biele vlasy, a to, že je taký krvavý trochu, hej, tak to tu poukazuje na to, že on prišiel, pochopil veľa vecí, prišiel za nejaký čas do nejakého myšlienkového stavu, kedy má to uvedomenie s tým súdom, má to prebudenie, hej, proste má tam ten taký duchovný proces sa u ňoho rozvinul, kde pochopil v tom procese liečenia, tá štvorka mečov je o tom, že som v tom štádiu po tej trojke mečov, hej, kedy ja si dávam súvislosti dokopy, ja to vidím správne, hej, hoci nemusím konať, lebo si dávam čas pre seba. Ale potom je tu šestka mečov, ktorá umožnila ten presun z tej päťky mečov, z tej takej sebeckej, iba seba vidím, ja chcem iba vlastný prospech a tak ďalej. Takže tá tu vôbec není, čo je veľmi dobré, hej, lebo je tu štvorka a šestka, kde sa to z tej, vravím z tej štvorky, kde to bolo ako v procese liečenia, alebo v procese pauzy, hej, lebo tu sa vyžadoval čas.
A je to na tých milencoch a vedľa sú tí dvojka pohárov, hej, tí zamilovaní. A tá 6 mečov vlastne to posúva, ale pozrite sa, že ten vták tu proste letí týmto smerom, on neletí od toho, to je sem, sa to tlačí späť na tú mileneckú a na tú dvojku pohárov. A je tu potom ako 10 pohárov, kde je toto, kde ten človek pochopil, že tá žena ho ťahá za tým šťastím, to slnko, a ona má to dieťa už na svojom chrbte, v tej šatke, hej, že poď za mnou, tu je šťastie, týmto smerom je to šťastie. Pozri sa, keď ty to máš tu proste ponuré, šedé, ošklivé. Ty tu s tým deckom sedíš v tej svojej bohatej chalupe alebo v tom svojom baráku, hej, s tými peniazmi, psami, ale to slnko tu nemáš. To slnko je tam, kde ťa volám ja. Takže tá žena, ktorá je tu a tu a tu, hej, ona mu ukazuje smer. Ona ho naviguje. Ona mu ukazuje, že tie poháre idú touto cestou, tu sú takto také malé, k tomu domovu, hej, že proste ten človek sa potrebuje asi usadiť. A on sa nechá viesť. Tuto je tak, že ju drží, hej, že ona ho volá, že poď. Tam je to. No dobre. Takže ja si myslím, že niekto si tu dal veľa práce s takýmto mužom. Asi to takto má byť. Ale ten muž tu potom, keď si pozrieme tú kartu dvojku pohárov, oni sú úplne stejní. Proste on zistil, že ona je jeho dokonalý proťažok. To je to zistenie. To on potreboval k sebe niekoho, kto je jemu, kto je dostatočne hodný, hej? Takže on je trošku taký ako má tie svoje pravidlá, má ten svoj pohľad, má ten svoj prísny, má tu svoju prísnu nejakú hodnotiacu tabuľku, kde on má tie nejaké kritéria, že možno ako si tie ženy vyberal, lenže keď sme to tam mali, hej, tuto proste tú 5 palíc, že aké tu sú tie ženy rovnaké, hej. Keď sa pozrieme, hej, tu sú tí ľudia úplne jak cez kopírak, že on si vyberal asi, alebo boli tu konflikty, hej. A proste vždy ho ten istý typ partnerky možno dostal niekde tam, kde on nechcel. A on sa o to viacej obrňoval, ten človek. Ale tu mi príde taký už ako zrovnaný s vecami. Tu mi príde úplne pripravený na niečo, čo už nie je celkom v jeho réžii. Kde on necháva sa odviesť doslova, ako sa poddá tej ženskej ruke. No dobre, takže toto je príbeh takýchto milencov, ktorí to mali veľmi ťažké a ktorí vedia, čo všetko majú proste v tom príbehu ešte
za tou oponou, hej, ktorí vedia to svoje, hej, jedna aj druhá strana a potom je tu ten spoločný príbeh, kde nič nie je dôležitejšie z toho. Nič. Ako to, čo je tu. Takže toto bol takýto príbeh, kde si máme uvedomiť, že láska je najviac. Ahojte.